prostredia. A jednoducho sú to veľmi škaredé veci, Fico zďaleka tak nekoná, ako sľuboval. Preto aj my teraz chceme nejak sľubovať, že my odvoláme ešte za menej ako 3 minúty. Ja si myslím, dôležité je skôr pozrieť si, akí ľudia zastupujú SAS, akých ľudí má SAS na kandidátke, treba si pozrieť ich životopisy. A tvrdím, že keď niekto 40 rokov žije bez nejakých väčších prúserov a je vo svojom živote pomerne úspešný, tak je to najmä preto, že pochopil, že meno má len jedno a takýto človek nebude hazardovať so svojou povesťou kvôli nejakým zákazkám a tak ďalej. Spýtam sa, pred 2 týždňami som tu mal predstaviteľa z KDH, ktorý hovoril, že je lepšie, keď je niekto známy na trhu a nemá škandály, ako keď je niekto len nový. Vy ste, dá sa povedať, nový, čiže nemáte ešte zase žiadne škandály. Oni sa chválili tým, že vlastne už sú na trhu dávnejšie a tiež nemajú škandály. Áno, samozrejme, keď máte dve strany úplne rovnaké a jedna z nich je už dlhšie a mala možnosť preukázať, že tie škandály nemá, tak uznávam, že je to mierne plus. A na druhej strane voliť KDH znamená ísť do dosť vysokého rizika, že takýto hlas skončí nakoniec u Fica. A narážam na to, že KDH dodnes jasne nepovedalo, že so Smerom vládnuť nebude. A keď teraz by malo dojsť po voľbách k vláde Smer a KDH, kde KDH bude akýsi junior partner, tak v podstate to je to isté, ako keby ten hlas skončil rovno v Smere a možno, že toto stojí za úvahu. Keď už sme sa začali zapodievať aj tým, že čo ako môže skončiť tá volebná spolupráca, skúsim sa spýtať najskôr, s kým by ste si vedeli predstaviť spoluprácu po voľbách, aj keď mám pocit, že karty sú rozdané už teraz a nie je moc veľká šanca, že by sa dostávala opozičná vláda. Ja si toto vôbec nemyslím, že tá šanca nie je veľká. Myslím si, že šanca rastie. Zrovna dnes boli zverejnené preferencie politických strán, tam, kde my sme mali vyše 9%, tak mala Slovenská národná strana menej ako 5%. Toto nie je maličkosť. Navyše bolo takisto dnes v médiách, že Marian Kotleba bude kandidovať. On zrejme sa do parlamentu nedostane, ale odčerpá hlasy najmä SNS. No a viete, pokiaľ by došlo ku konštelácii, že ani SNS, ani HZDS nebude v budúcom parlamente, tak vôbec nie som si taký istý, že pravica by nezastavila vládu. Treba to naozaj nechať otvorené a vyčkať ten 12. jún a preto aj rôzne tieto hypotézy sú veľmi nebezpečné. No a zásadne sa k povolebným spolupráci akékoľvek ja budem vyjadrovať až po voľbách. Jedinú vec, ktorú viem povedať už teraz je, že my so Smerom vládnuť nebudeme. Toto som už počul aj v iných médiách, že sa tak vyjadriť a preto som chcel sa uistiť, či je to tak, alebo tak nech to naši diváci počujú. Poďme ďalej od politika, respektíve ani nie ďalej, ale skôr k takému súčasnému dianiu. Na začiatku roka bol veľký škandál ohľadne mýta. Jedni tvrdia, mýto je predražené, druhí tvrdia, mýto nebolo pripravené. Ďalší zase, že to položí slovenských autodopravcov na kolena. Aký máte na to názor? No mám názor taký, že všetky tieto tri tvrdenia sú opodstatnené. Mýto bolo predražené, mýto nebolo pripravené a tak, ako je dnes nastavené, tak ako výrazne škodí slovenským autodopravcom. To, čo treba spraviť je, už keď raz je takéto hrozne drahé mýto kúpené a bohužiaľ tie peniaze sú skôr preč, to je ďalšia nezodpovednosť tejto vlády, že za 850 miliónov eur kúpiť nejakú nefunkčnú vec, treba si uvedomiť, že výnosy z toho mýta budú možno, že 100 alebo 150 miliónov eur, čiže prvých 6 alebo 7 rokov pôjde len na splácanie toho systému. No ale čo teraz treba spraviť je, treba vytvoriť kompenzácie pre autodopravcov. To znamená, ako prvé treba znížiť daň z nafty na minimum. To minimum je dnes 33 centov na liter nafty, 33 centov. A my máme daň okolo 37, 38, neviem to úplne presne, došlo tam už k nejakému zníženiu. To, čo treba spraviť, je znížiť úplne na 33 centov. Druhá vec, ktorú treba spraviť, pričom tu by ani veľkým výpadkom nedošlo, lebo už dnes možno, že 600 miliónov litrov nafty tankujú slovenskí autodopravcovia v zahraničí. To je štatistický údaj z Česmadu. Mne pripadá ako celkom reálny. Takže oni by v podstate tankovali doma, pokiaľ by tá cena bola výhodná, čiže tam by aj nedošlo k veľkým výpadkom. Tá druhá vec, ktorú by trebalo okamžite spraviť, je znížiť daň z motorových vozidiel, teda z tých nákladných, na minimum.
Tam dnes táto daň napríklad za 40-tónový kamión je okolo 2100 až 2200 eur ročne na jeden takýto veľký kamión, v závislosti od toho, že v ktorom je to kraj. Minimum, ktoré požaduje Európa, je 700 eur, alebo pokiaľ tie auta majú vzdušné perovanie, tak je to až 500. A väčšina aut už má toto moderné perovanie, čiže z 2200 na 500 to je to, čo by kompenzovalo tie vyššie náklady, ktoré teraz autodopravcovia majú, a to si myslím, že mala vláda okamžite spraviť. Ďalšia vec, viem, na tých sa už pracuje, čiže tam predpokladám dojde k zlepšeniu, napríklad, aby sa účtovali až celé úseky, ktoré sú prejdené a nie len keď niekto križuje a tak ďalej. Čiže jedna čo naprávať a za tie veľké peniaze, to mýto, no, malo to byť ďaleko lepšie. Ale hovorí sa, že mýto bude aj na osobné vozidlá v roku 2013, aj keď naposledy sa nechal súčasný premiér počuť, že bude robiť všetko preto, aby nebolo, tak ako bude, nebude, viaže k tomu aj Európska ústava, respektíve vyjadrenie Európskej únie, ako to je? No, náš premiér sa už veľakrát nechal počuť. Ja neviem o takom vyjadrení Európskej únie, že musíme zaviesť mýto na osobné autá. Pochybujem, že to tak je naozaj. Vo veľa oblastiach Slovensko sa jednoducho správa pápežskejšie než pápež a úplne zbytočne. Napríklad existujú nejaké usmernenia a direktívy Európskej únie o povedzme napríklad bezpečnosť práce zamestnávateľa. Ale to neznamená, že my musíme mať 11 rôznych noriem týkajúcich sa osvetlenia, len osvetlenia. Jednoducho u nás je to hrozne prebyrokratizované a nemuselo by to byť. Čiže pochybujem, že existuje jasné usmernenie Európskej únie, že osobné auta musia takisto byť v mýtnom systéme. Náš názor strany Sloboda a Solidarita je ten, že nejde ani tak primárne o tie peniaze, lebo to sa dá vždy nastaviť, koľko sa za ten kilometr vyúčtovalo, ale tam je iný problém, že keby sa takéto mýto zaviedlo, tak v podstate nejaký centrálny orgán, Národná diaľničná spoločnosť zrejme, vie o každom jednom osobnom aute, kedy sa kde nachádzalo, odkiaľ kam išlo. A toto ja vnímam ako veľmi nebezpečné a ako silný zásah do osoby jednotlivcov. A preto to sme my proti takémuto mýtu. Takže vy budete presadzovať, aby mýto na osobné vozidlá nikdy nebolo. A čo by má ostať tie ďalšie nálepky, ktoré sú teraz? Dobre, máme dnes nejaký systém ďalničných nálepiek. OK, tak nech ostane to skrátka zaužívané, ľudia si na to zvykli, netreba teraz vymýšľať zmeny len kvôli tomu, aby sme niečo menili. Čiže keďže sa mám rozhodnúť v tomto momente, tak by som bol za zachovanie ďalničných nálepiek. Takisto my sme napríklad neznižili naftu, áno, aj navrhujeme znižiť, ale daň z benzínu nie je znížená, čiže aj toto by vedelo do veľkej miery pokryť náklady, ktoré samozrejme z údržbou ciest vznikajú. A takisto máme ešte daň z motorových vozidel na osobné vozidlá, ale platia to len právnické osoby, ktoré sú držiteľmi týchto, teda vlastníkmi tých vozidel. Tam samozrejme treba zvážiť, chcelo by to nejakú celú koncepciu. Buď teda zrušíme daň z osobných motorových vozidiel, potom neostanú diaľničné známky, alebo zavedieme daň na všetky, potom zrušíme diaľničné známky a tak ďalej. Ale v tomto momente by som jednoducho nerobil nič. Dobre, nemôže sa vysypať ekonomika, tým pádom hovoríte, zlacní sa daň na naftu, na benzín, napríklad budú ďalšie výpadky, treba na diaľničných nálepkách, na cestné dani. Uniesie to štátny rozpočet? No pozor, nehovorím, že všetko zniží. Samozrejme, treba to komplexne posúdiť a kebyže napríklad by sa zaviedla daň z motorových vozidiel na všetky autá, potom by sme nemuseli mať diaľničné známky. Hovorím, že buď alebo. To neznamená, že som za to, aby sa zaviedla daň z motorových vozidiel na všetky autá, ja len právim som proti tomu, aby sme teraz zavádzali mýto aj pre osobné autá, primárne z dôvodu, že štát potom bude môcť kontrolovať každého jedného vodiča, kedy bol, kde bol, ako rýchlo išiel. To jednoducho nie sú dobré veci, to je silný zásah do osobnej slobody. Poďme sa pozrieť aj na ďalšie kauzy, ktoré kvázi zvíťazili vo Slovensku republiku. Už keď sa zoberieme len výbušninu v Batožine a pokiaľ viem, tak ako si spomínaš, že odvolanie ministra do 3 minút, pán Kaliňák to ustal veľmi bravúrne. Áno, v podstate to ustali všetci ministri až na nejaké výnimky. Ale tá kauza s tou výbušninou tiež mala niečo veľmi nebezpečné do seba. Nie je to, že sa výbušnina dostala do Írska a